Nedostatok voľných miest na cintoríne, nadmerné množstvo odpadu, estetický nesúlad hrobov či menej času na starostlivosť o pomníky. Na všetky tieto problémy máme jednoduchú odpoveď. Vítajte na web stránke urnového systému Modual. Predstavujeme vám jedinečný dôstojný spôsob uloženia urien s pozostatkami zosnulých. Pomocou širokej ponuky produktov dokážeme využiť každé voľné miesto na cintoríne alebo splníme vaše predstavy o novom urnovom háji. Vaše potreby vieme zabezpečiť komplexne, od návrhu cez výrobu až po samotnú montáž. Urnový systém ponúkame v niekoľkých možných riešeniach, ktoré dokážeme prispôsobiť vašim požiadavkám. Pomocou vizuálnych návrhov a skúsených architektov vytvoríme unikátne miesto posledného odpočinku zosnulých. Na dotvorenie harmonicky pôsobiaceho cintorína máme okrem jednotlivých komponentov urnového systému aj komplexnú ponuku kvalitných doplnkov a bohatý mobiliár. Zvolte si danú sekciu a dozviete sa všetko potrebné.